Krásny deň vám želá veštiareňu Verony. Odkaz odvil z lesa na 31.5. Vodnár, vnímajte vyššie vedomie. Ryby, troška sa ukludnite. Barán, vizualizujte si to, čo chcete, alebo čo zrovna potrebujete. Bík, idú vám peniaze, môžete sa tešiť. Blíženci, všetko, čo vás teraz trápi, bude mať šťastný koniec. Rak, máte si veriť. Lev, choďte za svojimi snami. Panna, prospeje vám detoxikácia organizmu. Váhy, idú vám noví priatelia, ktorí sú pre vás dôležití. Škorpión, máte sa smiať. Strelec, uvedomte si vnútorné dieťa. Kozorožec, vnímajte svoje pocity. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.